Títo obyčajní televízii, na nič. Počom síca oni. Abo to stále niečo do toho naletia, už tam začne kývať trošku anténa, už sa nedá ani pozerať. No. Takmer na každej ošarpanej chalúbke nájdeme niekoľko drahých príjimačov digitálnej televízie. Keď sa naučí pozerať televízor, nie? Pánu, ty diva, mačiva. Je to sex. Takmer všetkých užívateľov oslovila zaujímavá ponuka poskytovateľa bez depozitu za príjimač a 3 mesiace bez poplatku, tak toto znie pre každého z nás dobre. Zapájal som aj na takých miestach, kde nemali televízor. Chudobaj. Tak nám hovorili iní, že platiť ešte netreba. Tak som si to dala zaviesť aj ja. Tento je originál digitál. A nebude rušiť napríklad lietadlo alebo hento toto. Či to takto ostane aj vtedy, keď dorazia prvé faktúry, nám nikto nechcel prezradiť.